podaril sa aj ten pravý terč. A ja tak pozerám na konci tribúny a hlavne pri tých terčoch také jemné osvieženie, viete, keď zapúka, tak tam tú vodu berie. No, výsledný čas by bol na pravom terči 30-42, ľavý by bol 21-92, ale hovorím by bol kvôli tej červenej vlajočke hlavného rozhodcu. Čo sa stalo?